Otvorenie druhého piliera je vtedy, keď meníte parametre v druhom pilieri. My hovoríme o niečom inom. My hovoríme o tom, že tak, ako to je v iných krajinách. A ja som rád, že kým tie ovce blačia, prepáčte, že ich nazývam ovce blačia v opozícii, tak čítam expertov, ktorí hovoria, že to je normálna vec. Že prečo by zdroje, ktoré sú nakumulované v druhom dôchodkovom pilieri, okrem toho, že sa hlavne používajú na financovanie americkej ekonomiky a možno na financovanie iných projektov po celom svete, nemohli zhodnocovať na Slovensku. Veď nech si tá DSS-ka zhodnotí, že či projekt, ktorý ponúka vláda Slovenskej republiky s mierou zhodnotenia, je zaujímavý, aby peniaze, ktoré si ľudia u nich vložili, boli zhodnotené vyššou mierou, ako ich možno dostali niekde inde. To nie je otváranie druhého piliera, to je otváranie možností, ako využívať tieto zdroje. Viete, nikomu sa nič neberie. Absolútne nič. Naopak, my podávame ľuďom pomocnú ruku. Pán redaktor, veď to tej slovenskej verejnosti povedzte. Prvýkrát boli vyplatené teraz dôchodky z druhého piliera. Druhý dôchodkový pilier bol schvaľovaný za pána Kaníka niekedy v roku 2005, ak si pamätám, alebo tak nejako, a prešiel o jeden jediný hlas v parlamente. Obyčajnou väčšinou. O jeden jediný hlas. Akú stabilitu môže mať druhý dôchodkový pilier, ak prešiel v parlamente o jeden jediný hlas a celá opozícia, ktorej bol vtedy aj Smer, bola proti, lebo to bolo zle, absolútne nastavené. Preto ja som pripravený sa baviť, že poďme sa rozprávať, aké ponuky môžeme dať dôchodkovým správcovským spoločnostiam, aby bolo pre nich atraktívne investovať tieto peniaze aj na Slovensku. Takže zase klame opozícia. Prosím vás, keď vidím, že Saska už ide robiť petíciu. Akú petíciu ide robiť? Saska nech radšej vysvetľuje, ako je možné, že ľudia, ktorí dostali prvé dôchodky z DSS-iek, majú o 50 eur nižšie dôchodky, ako by ich dostali zo sociálnej poisťovne. Toto je celý problém. Jednoducho nefunguje ten dôchodkový správcovský systém. Nefunguje to. Pretože jednoducho nevedia to robiť a špekulujú tak, že ľudia dostávajú menšie dôchodky. Tak poďme pomôcť, ale nie tým, že budeme ľuďom brať. My nemáme čo zobrať, ľudia to sú peniaze, ktoré si sporia na dôchodky, ale máme právo ponúknuť tým ľuďom inú alternatívu. A to isté banke. Prepáčte, koľko je dnes úrok, výnos banky 1,5%, koľko môže byť? Na nejakom účte, asi 1,5%. Asi to viete však. Prečo by štát nemohol povedať, že ľudia, počúvajte, tak kúpte si radšej štátne dlhopisy a budete mať 3%. Čo na tom je zlého? Za to, že banky budú jačať, ako Viktorky na splave? No nejačia. To je ich problém, však nech teda dajú oni vyšší úrok tým ľuďom. My len mobilizujeme zdroje. PPP projekty, zahraničné investície, všetky zdroje potrebujeme dostať do ekonomiky, pretože my potrebujeme robustnejší hospodársky rast. Ja odmietam konsolidovať verejné financie, ktoré rozvrátila predchádzajúca vláda tak, že nám niekto navrhuje zvyšovanie DPH. To ja odmietam. Poďme riešiť konsolidáciu cez hospodársky rast, cez robustný hospodársky rast. Poďme riešiť konsolidáciu cez úspory, napríklad na štátnych zamestnancoch v ústredných orgánoch štátnej správy. Ak teda dobre mi dal informáciu, len na úrade vlády sme už prepustili 20% zamestnancov. A ešte chceme pokračovať ďalej. Pretože stále vidíme obrovskú mieru prezamestnanosti v ústredných orgánoch štátnej správy. Takže o tomto je celý problém s dôchodkovými správcovskými spoločnosťami, s druhým pilierom a s tzv. Vkladmi. Oni už samozrejme idú vám brať vaše peniaze. Kto im ide brať peniaze? Naopak, my im chceme dať viacej peňazí, aby to, čo majú, lepšie investovali, ako investujú v tomto okamihu. Ale ak sa rozhodnú nechať si v bankách peniaze za 1,5%, ak dôchodkové správcovské spoločnosti povedia, že oni budú naďalej podporovať americkú ekonomiku a nie slovenskú ekonomiku, je to na nich. Ale potom ľudia nech sa nečudujú, že budú mať podstatne nižšie dôchodky, ako by ich mali cez sociálnu poisťovňu. Ja som nedal do druhého piliera ani deravý groš, lebo som tomu neveril od samého začiatku. Ani groš som tam nedal, ani tam nie som.